Pomsta nie je spravodlivosť. Zdravím všetkých. Dnešné pokračovanie sme začali citátom Simona Wiesenthala. A vrátime sa k Dušanovi Kováčikovi. Kováčik sedí v base preto, lebo ho odsúdili za to, že Ján Hrubala pustil z väzby kudličku. Áno, jeho právoplatné odsúdenie je za to, že sudca špecializovaného trestného súdu zrušil väzbu a Dušan Kováčik nepodal sťažnosť proti tomuto rozhodnutiu. Vlastne ani nie Dušan Kováčik, ale dozorujúca prokurátorka. Dvojaký meter, ktorý z toho číha, nemôže byť výraznejší. Niekedy sa rozhodnutie nezávislého a nestranného súdu prorežimným odborníkom hodí. Inokedy za dodržiavanie a rešpektovanie rozhodnutia súdu vyvolajú lynč. V prípade Kováčika sa rešpektovanie rozhodnutia sudcu Hrubalu nehodilo. Hodilo. Lebo na základe toho mohli Kováčika odsúdiť. Dušan Kováčik čelí ešte dvom ďalším trestným stíhaniam. Jeden skutok rozhoduje sudca Michal Truban, druhý sudca Peter Pullman. Kým sa pozrieme na prsty Pullmana, pozrime sa na to, čo stvára sudca Truban. Ten sa teda fakt neosvedčil pro režimnej propagande. Žiadosť o prehliadku nebytových priestorov ešte u Mariana Kočnera svojho času Truban nepodpísal. Teda podpísal, ale len pre niektoré a pri iných súhlas nedal. Toto jeho rozhodnutie stačilo ale na to, aby sa Truban opätovne dostal na titulku novín. Samozrejme s článkami, ktoré dehonestovali jeho výkon ako sudcu. Kto sa však osvedčil, bol Ján Hrubala. On tie chýbajúce povolenia polícii podpísal. Zosumarizujme si to. Orgány činné v trestnom konaní svojho času žiadali o prehliadku viacerých nebytových priestorov, ktoré vlastnil Kočner. Pri niektorých sudca Truban dal povolenie, pre niektoré objekty povolenie nedal. Na tie, ktoré Truban povolenie nedal, dal povolenie sudca Hrubala. Áno, Hrubala dal povolenie na prehliadku nebytových priestorov Kočnera a áno, ten istý Hrubala prepustil kudličku z väzby. A za to, že proti rozhodnutiu Hrubalu o prepustení kudličku nepodala sťažnosť Kováčikovi podriadená prokurátorka, Kováčik sedí. Však niekto si to odsedieť musí, však áno. Peripetie sudcu Trubana však neskončili pri mene Kočner. Disciplinárne konanie, ktoré bolo nedávno vedené proti sudcovi Trubanovi, je možné považovať za prelomové. Nie, toto naozaj nie je nadnesené. Toto je fakt. Sudcovia tvoria chrbticu materiálneho právneho štátu. Sú poslednou inštanciou zabraňujúcou neprávosti a svojvôli štátnych orgánov v prípade, že v reťazi inštitúcií zlyhajú všetky ostatné. Ako náhle štátna moc ukáže, že nie je problém zatýkať sudcov, dokonca zmení ústavnú garanciu s takou razanciou, ako sa to na Slovensku stalo v roku 2020, je len otázkou času a hlavne charakteru, ktorý zo sudcov sa podvolí a naopak, ktorý sa nezohne a nezlomí ani pod frontálnym útokom zo strany prorežimných politikov v súčinnosti s prorežimnými médiami. Samozrejme nie je možné vynechať veľducha slovenskej justície pána Jána Mazáka ako predsedu súdnej rady. Kde zlyhajú všetci, pán Mazák je ochotný okamžite započať mediálne turné na obranu, prípadne osočenie niektorého sudcu. Záleží od daných okolností a samozrejme od osoby sudcu. Nehovoriac o právomoci predsedu súdnej rady podať podnet na disciplinárne stíhanie ktoréhokoľvek sudcu. Preradenie sudcu na súde nižšej inštancie je jeden z trestov, ktorý sudcovi hrozí. Samozrejme môže ísť aj o finančný postih na istú dobu, prípadne rovno vyzlečenie z talára. Problémom súčasného režimu je, že disciplinárnu právomoc voči sudcom má najvyšší správny súd Slovenskej republiky. Každý, kto i len trochu zmýšľa ako diktátor, si uvedomuje,
že empatia a rovnako aj nenávisť voči obvinenému kolegovi môžu hrať nemalú rolu. Sudcom sa podľa zákonov Slovenskej republiky môže stať aspoň 30-ročný občan Slovenskej republiky, ktorý splní aj ostatné zákonom stanovené podmienky. Jednou z týchto podmienok je aj úspešné zloženie odbornej justičnej skúšky. Túto skúšku je však možné odpustiť. Sudcom sa môže stať aj človek, ktorý nevykonával sudcovskú profesiu, ale je preukázateľne vedeckou alebo inou významnou osobnosťou v odbore práva a najmenej 10 rokov je činný v právnickom povolaní. Dokonca je možné justičnú skúšku odpustiť aj tomu, kto konal a rozhodoval najmenej 10 rokov v oblasti verejnej správy alebo pôsobil v oblasti tvorby legislatívy a pre výkon funkcie sudcu sú jeho odborné skúsenosti a znalosti potrebné. Justičnú skúšku bez odbornej prípravy má aj Daniel Lipšic. Do tejto kategórie vedeckých osobností samozrejme určite spadá, veď ako inak. Tvrdiť opak by znamenalo, že ju Daniel Lipšic získal buď podvodom, alebo preto, že bol členom politickej strany, ktorá nominovala ministra spravodlivosti. V tom čase Jana Čarnogurského. A to si samozrejme netrúfne povedať už vôbec nikto, že Daniel Lipšic podvádzal aj pri získaní previerky Národného bezpečnostného úradu. Kvôli čomu je aktuálne aj začaté trestné stíhanie vo veci. No faktom zostáva, že Daniel Lipšic previerku má, ale o tom na budúce. Dôležité je poukázať na to, že disciplinárny senát, ktorý riešil disciplinárne previnenie sudcu Trubana, Trubana odsúdil na 50% zrážky zo mzdy po dobu 6 mesiacov. Sudcovia Najvyššieho správneho súdu ho však nevyzliekli z talára a dokonca ho ani nepreložili na súd nižšej inštancie. To sudcovia Najvyššieho správneho súdu teda fakt prehnali. Požiadavka trestu bola režimom vyslovená predsa jasne. Keby Najvyšší správny súd konal tak, ako konal senát trité Najvyššieho súdu, boli by sudcovia na Najvyššom správnom súde úplne v poriadku a médiami určite označení za elitných sudcov. Sudca Truban totiž odmietol obžalobu Dušana Kováčika vo veci údajného prijímania úplatku v knihe. To je jedna z dvoch obžalôb, ktorej ešte Kováčik čelí. Prokurátor sa odvolal a senát 3T Najvyššieho súdu Trubanovi uložil vo veci konať. To znamená, že mu prikázal konať, aj keď videl rozpory. Truban. Ale pri Trubanovej nevôli konať na začiatku, kedy vlastne odmietol obžalobu Dušana Kováčika, existuje predpoklad, že by mohol Kováčika oslobodiť. To by bolo ale veľmi nemilé pre režim. Toľká snaha médií a politikov bez koncovky zvanej basa, prípadne úplne najlepšie v Kováčikovom prípade do životie. Ale keby dostal Truban trest preradenia na súd nižšej inštancie, jeho prípady by sa rozdelili medzi ostatných sudcov na špecializovanom trestnom súde. Ak niekto tvrdí, že by to garantovane mohol dostať aj nejaký prorežimný sudca typu Záleska, Cisárik, Mazúch, Hrubala či Buvala, ktorí by rád odsúdili Kováčika, určite trpí halucináciami. Veď ktorých sudca by o sebe chcel čítať oslavné ódy z pier prorežimných novinárov? Sudca Truban si za celé tieto opletačky môže vlastne sám. Svojho času sa mal namietať a nemal by disciplinárku. Keby sa bol namietal pre zaujatosť vo veci, v ktorej ho disciplinárne potrestali, určite by sa nič nedialo. V jednom z Trubanovi pridelených prípadov sa jeden svedok pozná s jeho dcérou. No uznajte, dôvod na disciplinárku ako vyšitý. Sice nevieme, koľko rokov má dcéra pána Trubana, ale tá by mala svojmu otcovi hlásiť, s kým sa kamaráti, s kým sa pozná, s kým nakupuje, s kým vykonáva obchodnú činnosť. Vlastne by mala svojmu otcovi referovať úplne všetko.
Určite to robia všetky deti všetkých sudcov. To, že svoju zaujatosť neoznámila taká justičná elita, ako je Pamela Záleská, za vulgárne výroky na obvinených a dokonca preukázala opovrhovanie prezumciou neviny, samozrejme nikomu neprekáža. Táto povinnosť sa v tejto krajine vzťahuje iba na deti sudcov. Sudcovia si môžu chodiť na kávu s kým chcú a môžu chodiť aj na chaty s kým len chcú a dokonca aj na dovolenky, prípadne na testovanie na COVID. V žiadnom prípade nechceme, aby si niekto myslel, že Trubanovi zrazili splatu 50% len preto, lebo sa nepodriadil prorežimnej propagande zneužívajúcej trestné právo na politickú pomstu. To by totiž znamenalo, že na Slovensku, kde je hlavou štátu Zuzana Čaputová, niečo príšerne smrdí. A nie je to hlava Dušana Kováčika, ale ani sudcu Michala Trubana. A k tomu viac na budúce. Majte sa pekne.